v nej tam v lese svoje miesto má. Tento úžasný svet džungle láka nás. Úžasný svet džungle láka nás. Bagíra aj Balú majú práce dosť. Tento úžasný svet džungle láka nás. Úžasný svet džungle láka nás. Pravý vlk. Nechápem, prečo si každé ráno musím oplachovať tvár studenou vodou. Je to najlepší spôsob, ako začať deň. Tak prečo to nerobí aj Bagíra? Pretože Bagíra sa ešte nezobudil a navyše neznáša vodu. Hotovo! Maugli, vráť sa. Takto sa do... Nedotýkaj sa toho jelenia. Je to moja korisť. Neukradneš mi ju. Čože? Ale ja som len... Čo sa stalo, Feona? To som zvedavý, čo na to povie Akela. Feona, počkaj! Zakopol som! Nastražil to na teba. Chce, aby ťa vylúčili z vlčej svorky. Zasa. Vlk by sa nikdy nepokúsil ukradnúť inému vlkovi korisť. Maugli nemôže byť jeden z nás. Nie je skutočný vlk. To je vážne obvinenie. Ale ja som mu predsa nechcel ukradnúť jeho korisť. Nič neukradol. Bol si pri tom Balu? No, nie. Nie, tak celkom. Komu z nás dvoch veríš viac? Svojmu vnukovi alebo Najduchovi? Je iba jeden spôsob, ako vec vyriešiť. Maugli prejde skúškou, ktorou prechádzajú všetci členovia svorky, aby dokázali, že sú skutoční vlci. Skúškou v údolí hmly. Budeš sám a v zradnej hmle nič neuvidíš. Všetky nebezpečenstvá musíš rozoznať čuchom a sluchom. Na prípravu máme málo času. Tak mi povedz, čo je toto? Vonia to trocha ako rieka. Ryba? Neuhádol som. A čo toto? To je nejaké ovocie. Zlepšuješ sa. A toto? To je nechutné. Neviem, čo to je. Nevadí. Dosť bolo pachov. Teraz skúsime zvuky. Pozorne počúvaj. Balú! No, pardon, Bagíra. Bagíra sa vrátil. Obed čaká. Nechutí ti obed, Šerchán? Týmto úbohým, drobným rybkám ty hovoríš obed? To ma chceš vyhľadovať? Prines mi niečo poriadne, čo je hodné kráľa džungle. Ja mám poranenú labu. Chcem srdca či prasa, či najlepšie ľudské mláďa. Áno, Šerchán, iste, Šerchán. Už bežím, Šerchán. Feona. Mlč, čo ti poviem, zostane medzi nami. Maugli sa chystá na skúšku do údolia hmly. A sám? Prečo si mi to prišiel povedať? Dúfam, že sa postaráš o to, aby sa Maugli z toho údolia už nevrátil. Nikdy. Prečo sa o to nepostaráš sám? Počas tej skúšky na mňa bude Akela po celý čas dozerať. Čaká na mňa pri vstupe do údolia. Tak ideš? Ešte vydrž. Šerchán, vieš, čo bude na večeru? Myslíš, že tú skúšku zvládnem? No, ťažko povedať. Si pripravený? Hádam áno. Pravidlá sú jednoduché. Musíš prejsť celkom sám údolím hmly a výjsť na druhom konci. Na dôkaz, že si uspel, musíš priniesť kvet z obrovského kaktusa, kamienok od horúcich prameňov a list z čierneho kra. Na to sme sa nepripravovali. Čo ak bude v ohrození? Budeme na útese a budeme ho počuť. Keby sa niečo stalo, stačí, keď Maugli zavolá. A čo keď ma niekto z nich uvidí? Neuvidí, ak si dáš pozor. V hustej hmle ľahko nájdeš spôsob, ako sa Maugliho zbaviť. Rýchlo, potichu a navždy. Kde je Feona? Už tu mal byť. Musím tam ísť. Nesklam ma.
Už som tu, Akela. V kaktusovom poraste si všímaj všetko, čo sviští. Horúce pramene páchnú ako pokazené vajíčka. A čierny ker... Ľutujem, Balú, ale Maugli by už mal ísť. Neboj sa, pripravil si ma. Teraz je to na mne. Páni, to bolo o vlas. Ty chudáčik, ja ti pomôžem. Tak, so mnou si v bezpečí. Dúfam. Mal by som sa poponáhľať a mať oči otvorené a uši nastražené. Zvládli sme to. Akela, Balú, prešiel som kaktusovou pláňou. Kvet mám, ešte 2 úlohy. Výborne, Maugli. Len tak ďalej. To je zápach. Tak preto je tu stále hmla. Určite to dokáže. Určite to dokáže. Kam sa to pozeráš? Videl si to? To bol, tuším, Šerchán. Presvedčím sa. Nie. Pôjdem ja. Prečo si sa ešte nezbavil Maugliho? Mal som neuveriteľnú smolu, ale neboj sa. Vymyslel som pascu. Nalákam ho sem a potom ho privalí ten balvan. Len aby ti to vyšlo. Žiadny strach. Bol to len jeleň. Ako bol ten, ktorého si podhodil Mauglimu? Lenže tie tvoje podlosti ti nevídu. Maugli prejde testom skutočných vlkov. Aká škoda. Namáhal si sa zbytočne. Nebolo to zbytočné. Počkaj a... Čo si tým chcel povedať, Feona? Nič. Takže ty si ma oklamal. Vždy som vedel, že na chudáka Maugliho žiarliš, ale netušil som, kam si až schopný zájsť. Takže Maugli nemusí robiť tú skúšku? Nie, nemusí. Maugli! Maugli! Balú! Nie! Pozor! Maugli! Balú? Maugli! Balú! Si to ty? Feona sa priznal. Pomoc! Pomoc! Nech zlezú! Tabaky? Čierne červy žijú na týchto listoch. Ich uhryznutie je bolestivé a ochromujúce. O chvíľu sa nebude môcť spohnúť. Už sa nehýbe. Žiadny strach. O pár hodín ten účinok zasa vyprchá.
Ďakujem ti, vtáčik. Maugli nemusí prechádzať skúškou, aby dokázal, že je členom našej svorky. O svojom vnúkovi to žiaľ povedať nemôžem. Je to ozajstný vlk. Tuším, mám v očiach piesok. Rozhodne. Jasné. Si to ty, Ká? Schovaný či nie? Idem! Mám ťa! Nie, prosím, ja som to... to si ty. Prepáč, že som ťa vystrašil, Tabaky. Nikdy nie si veľmi odvážny, keď nie je na blízku Šerchán, však. Bú! Ja že mám strach z teba. Skutočne. To bolo fakt dobré. Ja že mám mať strach z ľudského mláďaťa, ktorému tečie ešte mlieko po brade. Zachránte ma pred strašným ľudským mláďaťom s ostrými zubami, svalnatými ramenami a zlobesným škrekľavým hlasom. Mám z teba ohromný strach. Veľmi smiešné. Vidíš, oni majú aspoň rozum a utekajú predo mnou. To svrbí! Hneď mi je lepšie. Postúp mi z cesty! Neviem, na čom ste sa smiali. Nebol veľmi vtipný. Je to zákerný a slizký zbabelec. Raz sa s ním porátam. Ako? To zatiaľ netuším. Tak tu si, Maugli, bol už najvyšší čas. Čakám tu na teba. Len mi nepovedz, že ešte aj ty máš zlú náladu. Povedz, čo ťa vyviedlo z miery? Predsa Tabaky. Nazval ma zbabelcom, hoci ním nie som. On je zbabelec. Mal si ho vidieť, keď sa k nemu prikradol Ká. Má predsa dôvod mať z neho strach. A špeciálne teraz, keď zvlieka kožu. Je z toho zlostný a podráždený. To je ono. Čo je ono? Ďakujem, Balú. Ďakuješ? Maugli! Maugli, vráť sa! Svrbí! Čo chceš, ľudské mláďa? Nemohol som si nevšimnúť, že si momentálne nejaký zauzlený. Môžem ti pomôcť, Ká? Pomôcť? A ako? Hlavne by som ti pomohol rozuzliť sa. Ach, to je úžasný pocit, áno. Ká, mohol by si mi potom dať svoju starú kožu, keď si ju zvlečieš? V poriadku, ľudské mláďa. Prosím, neprestávaj ma škrapkať. Ďakujem, Ká. Najskôr by som to mal vyskúšať na niekom, kto nie je taký podlý ako Tabaky. Pomoc! Ká! Je tam Ká! Ká! Zachránte sa! Je tu Ká! Zachráň sa, kto môže! Skvelá práca. Si dosť dobrý na to, aby si nastrašil aj Tabakyho.
Čo to bolo? No, prepáč mi to, Tabaky. Bola to len nehoda. Vôbec som ti nechcel... nechcem sa s tebou byť, Tabaky. Si na mňa až priveľmi nebezpečný, mocný a tiež veľký. Čo? Prosím, dovoľ mi odísť. Tak to teda rozhodne nie, ľudské mláďa. Nie, nepribližuj sa ku mne. Pomoc! Keď ťa zdrapnem do svojich pazúrov, tak z teba nič viac nezostane. Hneď teraz ťa dolapím, ľudské mláďa. Ako si ťa s radosťou vychutnám. Nie, prosím, nechaj ma žiť. Som len úbohý, vychudnutý šakal. Nebol by som ti ani pod jeden jediný zub. Nechaj ma, prosím ťa, žiť. Urazil si môjho priateľa, ľudské mláďa. Takže sa mu ospravedlníš. Áno, pochopiteľne, Ká. Ľudské mláďa, prepáč. Už ťa nebudem pokúšať. Nikdy v živote. Naozaj. Len ma, prosím ťa, pekne ušetri. Dobre teda, nechám ťa žiť. Myslím, že by si mi ani veľmi nechutil. A teraz odíď a odprac niekam tie svoje zbabelé kosti. Balú, mal si vidieť, ako si sa zatváril. Nemohol som tušiť, že to nebol naozajstný had. A v skutočnosti som sa ho ani vôbec nebál. Okamžite prestaň fňukať, Tabaky. Ľudské mláďa ťa oklamalo, tak sa s tým zmier. Keď ja nemôžem. Určite mu to len tak ľahko neprejde, že ma chcel nastrašiť vypchatou, zvlečenou haďou kožou. Hoci vyzerala úplne ako živý had. Naozaj? A čo také chceš urobiť, aby si sa mu pomstil? No, keď som premýšľal, tak mi napadlo... Že ti pomôžem? Nebudeš to ľutovať. Celý 1 mesiac ťa budem každúčky deň vodiť za ľahkou korisťou. 3 mesiace. No, v poriadku. Veď aj tak dnes nemám na práci nič lepšie. Takže ty si ho dráždil, Tabakyho. Mohol si tým spôsobiť vážny problém. No tak, Balú, ten ufňukaný a zbabelý Lotor Maugliho nikdy nedostane. Možno, že to nebol najlepší nápad, ale rozhodne bol veľmi vtipný. A keby si len videl jeho tvár. Aha, tam je. Ľudské mláďa, chcem sa ti ešte raz poďakovať za pomoc. Tam je. A stále má pri sebe toho falošného, vypratého hada. Nevravil som ti, že vyzerá ako skutočný? Ako ľudské mláďa. Našiel si kamaráta, aby ťa ochraňoval však. To teda nebolo veľmi priateľské. A ešte aj rozpráva ako Ká. Veď to aj je Ká. Ty hlupák! Pusti ma! Pustím ťa, až keď slúbíš, že necháš Maugliho na pokoji. Tak dobre.
nie je koniec. Sabaki, tvrdil si, že ten had je falošný. Vráca, budeme sa rozprávať. Ďakujem ti, Ká. Nemáš za čo, ľudské mláďa. Ako sa vraví? Poškrapkaj ty mňa, poškrapkám ja teba. Toto mi zaplatíš, Sabaki. Nie, prosím. Celé to bol jeden veľký omyl. Pomoc! Prehliadka džungle. Hej, Bagíra, čo je? Pozor! Čo je? Bagíra? Balú, prečo ste tu? Sledovali sme, ako si staviaš chatrč. Balú má strach, že v nej budeš sám. Mowgliho chatrč je zlá, nebezpečná, ale on si nedá povedať. Celú noc tu teda dávame na teba pozor. Bagíra, počúvaj. A čo teraz? Rýchlo do úchrytu. Čo? Och, nie. Je preč. Odfúklo ju. To je smola, Mowgli. Vravel som ti, že... V poriadku, dobre. Mal som ťa počúvať. Vždy však skritizuješ všetko, čo urobím. Lebo si mladý a džungla je plná nebezpečenstiev. O džungli toho viem oveľa viac, ako si myslíš. A dokážem ti to. Postavím si novú chatrč. A budem v nej bývať. Sám to nemôžeš. Je to nebezpečné. To si nemyslím. Ale veď... Nech si len ide, Balú. Mowgli si to musí vyskúšať na vlastnej koži. Žiť sám nie je nebezpečné však. Balú za každým strašne preháňa. Balú, ty si naozaj nikdy nedáš... Ty si ale smiešná malá vec. Ja nie som malá a nie som vec. Som Ponia, červená panda z Himalájí. Veľmi ma teší, Ponia. Ja som Mowgli, ľudské mláďa z džungle Siony. Čo robíš v našich končinách? Pandy trávia zimu v džungli. Toto je však moja prvá zima a vôbec sa tu nevyznám. Stretla si džungľového experta. Mňa. Naozaj? A môžeš mi to tu poukazovať? Ja neviem, mám toho dnes veľmi veľa. Musím si postaviť novú chatrč. Môžeš však ísť so mnou. Pomôžeš mi hľadať materiál. Ďakujem. Ako môžeš spať? Mowgli sa možno krmí jedovatými bobuľami, alebo mierí k tekutým pieskom. No, alebo si skvele užíva. Balú? Toto sú biele útesy, na ktorých rastie ten najkvalitnejší bambus. Ale dávaj si pozor, pretože tamto hore žijú nebezpečné čierne včely. Ponia! Ďakujem. Prepáč. A toto tu je sloní chodník. Je to územie Hátýho. Rastú tu tie najpevnejšie liany.
som naschvál. Je tu najkvalitnejšie blato v džungli. Na moju chatrč. Ty si naozaj veľký džunglový expert. To teraz som. Tak potom musíš poznať nejaké chladné a pokojné miesto. Nie som zvyknutá na takéto teplo. No, áno, iste, jedno poznám. Tadiaľto. Balu? Balu! A určite tu budem v bezpečí? Môže si tým byť istá. Nezabúdaj, som džunglový expert. Viem. Tak sa zatiaľ maj. Nebudem ďaleko. Zaujímavé. A ako si môžeš byť istý, že neleží ranený na dne nejakej hlbokej rokliny kilometre odtiaľto? Mne sa zdá byť v poriadku. Čo? Mowgli, tak tu si. Stojí priamo pred nami. Poďme. Tu nemôžeme zostať. Chrám je spojený so studenými brlohmi a často doň chodievajú jedovaté... Jedovaté hady. Čo je to? Ponia! Tadiaľ to neprejdeme. Zozadu je druhý vchod. Poď, prekvapíme ich. Hej, Ponia! Poď sem! Rýchlo vyskoč hore, Ponia! Ponia! Odíď, ty škaredý, slizký had! Ty, neopováž sa jej ani dotknúť! Ponia sa bojí za mnou vyskočiť. Neviem ju dostať von. Tak skúsme dostať von tie hady. Skvelý nápad, Bagheera, ale ako sa to dá urobiť? Mám nápad, ale potrebujem bahno. Nájdete ho v kaluži. Bahno? Na čo ti bude? Prosím, Balu, rýchlo. Skús mi aspoň tento raz uveriť. V poriadku. Poď, Bagheera. Balu. Dajte jej pokoj. Tadiaľto, poďte. Tu som. Nie, tu som. Čo, nevidíte? No poďte vy, pribrzdené hady! Hej, na mňa aj tak nemáte! Mowgli, nesem ti bahno! Konečne! Východ zamurovaný. Zostáva ešte jeden. Dovnútra, rýchlo! Mowgli, môžeš mi povedať, čo si zas... Dôveruj mu. On určite vie, čo robí. Sú v pasci. Zatiaľ. Kým si nenajdu iný východ. Ponia, si v bezpečí. Ďakujem. Vyzerá to tak, že Mowgli vedel presne, čo robí.
Mowgli chce ešte stále bývať sám. Už sa nemusíš o mňa vôbec báť, Balú. Moja nová chatrč bude dosť veľká pre 4. Budeme v nej spávať spolu? Neviem, či je to dobrý nápad. Iba som žartoval. Tá chatrč bude pre poniu. Ďakujem. Ale keď raz budem na to dosť starý, tak si ju postavím. Na slovenskom znení spolupracovali Peter Krajčovič, Ivo Gogál, Dušan Sabo, Pavel Topolský, Juraj Predmerský, Radomír Zuzola, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Rudolf Lesňák, Eva Grožáková,